Promora Digita je talk show pre show, kde vám každý mesiac predstavujeme troch hostí. Dnes to bude výločne pánska zostava. Peter Krištof, Martin Miškup a Edo Kolena, to sú naši hostia. Toto je talk show pre show ven. Moje meno je Martina Kovajka Krištíková a spolu s vami sme talk show pre show. Ďakujem ešte raz veľmi pekne. Niekto začal tlieskať tam vzadu, jeden človek, tak môžete ešte raz zatlieskať hlasom. Ďakujeme veľmi pekne, hlavne vám, že ste prijali naše pozvanie, pretože bez vás by to samozrejme nešlo. Obzvlášť sa z toho tešíme, že je maj a že ste tu, pretože maj býva veľmi hektický, no máme po hokeji, máme po eurovoľbách, máme po Tereze Mayovej, máme po svadbe Vlada Semana. A to vôbec teraz nevyzerá, že ti nikto neveril, že sa neoženíš, hej, buď s tým v pohode. A sme teda veľmi radi, že ste tu. A aby toho všetkého nebolo v máji málo, tak nám skončila aj 8. séria Game of Thrones. Asi ste to všetci videli, kto nie, tak nebudeme prezrádzať. Tak vám teda veľmi pekne ďakujeme, že ste tu. Ale po tomto všetkom ja neviem, či ešte nás niečo na Slovensku čaká, keďže maj bol takýto hektický. Chvála Bohu, tu v Prešove máme ľudí, ktorí robia krásne veci pre svoju komunitu nielen po celý rok, ale po celý svoj život. To platí pre našich všetkých troch dnešných hostí. Tak si poďme privítať toho prvého, kulinári šéf, poradca v gastronómii a milovník dobrého jedla. Privítajte Peťa Krištofa. Ahoj Peťko, vítaj. Tak pekný dobrý večer vám prajem všetkým. Ďakujem, že ste došli. Ahoj. My ti ďakujeme, že si prijal naše pozvanie. Ty si vôbec prvýkrát v talk show prešol. Nikdy si sa nebol ani pozrieť a hneď si hosť. Tak. A neviem, či vieš, ale to je takým zvykom, že stále hosť niečo donesie. A ty si kuchár, tak neviem, kde máš schované to udené koleno. Tak ja som vôbec s tým nepočítal, takže som si nedonesol nič. Ale koleno máš? Koleno mám, ale tak nie je udené. Peťko, ďakujeme ti. A je zdravé. Ďakujeme ti veľmi pekne, že si tu s nami. Ty si nám doniesol ukázať aj svoje medaily a svoje nejaké, čo to sú, diplomy alebo certifikáty. K tomu sa dostaneme. Ty máš za sebou teda bohatú kulinársku históriu a predpokladáme, že aj budúcnosť. To samozrejme závisí všetko od tých darčekov. Tak chceš tu jednu medailu ako darček? Môžem ti podarovať. Kedy si začal s varením? Kedy toto všetko u teba začalo? Tak ja som začínal ako malé dieťa nejakých 7 rokov. Prvý ročník na základnej škole. Točil som sa väčšinou okolo mami, okolo varenia. Môj by som povedal prvý recept, alebo moje prvé recepty boli všelijaké omelety, vajíčka, väčšinou to bolo o vajíčkach a chlebík vo vajíčku. No a potom sa to prešlo až k rezňam a ku zemiakom, k rýži, k rizotám a tak ďalej a tak ďalej. A v 7 rokoch si sa snažil už aj mamke niečo zlepšovať, vylepšovať? Tak tam ešte nie, ale potom už keď som nastúpil, v prvom rade chceli zo mňa urobiť murára, ale ja som povedal, že ďakujem pekne, murár nie. To tehla, to nie je pre môj kamarát. Takže ako na základnej škole, učiteľky, ty nebudeš kuchár, ty budeš murár. A ja som povedal, nie, že ďakujem veľmi pekne, ja budem kuchár. Tak v prvom ročníku, v prvom rade čo bolo, tak bolo krajanie zeleniny, krajanie všetkých tých manipulácií s nožom. Ale to sme na základnej škole? Nie, zo základnej školy som už prešiel. My už sme na strednej. No jasné, ja už som prešiel. Na základnej škole nebolo nič. Zo základnej školy mám jeden taký príbeh, rýchly, krátky. Keď sme boli v 7. ročníku, som zobral z domu toastovač.
lebo všetci chceli autíčka, ja som chcel od mami, aby mi kúpila toastovač. Tak sme všetkým chalanom a neviem čo všetci boli v triede, tak som povedal, že nech pripravia tie lepeňáky, nech tam je sír hlavne, nech je tam šunka. A tak sme to cez prestávku proste toastovali a robili sme si také chuti. A vôňa toastov po celej škole? No, potom prišla pani učiteľka, mi ho zabala, že čo tu tak je a tak ďalej. Tak. Ale mali sme potom krúžok, alebo matematicky, alebo varenie, tak ja som šiel na to varenie. Takže toto bolo tvoje prvé jedlo, ktoré jedla aj verejnosť nejaká? Boli to toasty? Tak, tak. OK, a dá sa nejako obohatiť kuchyňa aj teraz, myslím v zmysle, tak gazdinky vraj s tým majú problém, ja nie, ja nevarím, že variť nie je problém, ale nejako to obohatiť a nevariť stále to isté. Vraj je to problém, ja neviem. Tak u žien je to problém, môžeme povedať, lebo ženy varia iba to stále to isté a muži sú kreatívni. Aj tvoja žena? Áno, to isté, ale mne to chutí, lebo ja proste mám rôzne chute a ona vie, čo mám rada, tak pochutím si na tom, čo som dlho nemal, ale to isté. Ale... Tak tu doma budeš musieť žehliť, Peťko. Že ďakujem. Tak ale akože dobre varí. No dobre, a ako sa dajú obohatiť, keď chcem stále jesť, ja chcem stále jesť halušky s tvarohom, ako ich mám obohatiť, aby som sa ich neprejedla? Tak ja by som tam dal možno, že nejakú tú slaninku plus nejakú petržnú vňaď alebo pážitku bylinky nejaké, zamiešal do toho a už je tam niečo iné. A hlavne tvároch. Bylinkový tvároch, no. Kozičky bylinkové. A ty máš aké jedla najradšej? Ja mám rád, ja všetko zjem. Nekomentujem ani reštaurácia nejak tak, že je to zlé, je to... Proste keď som hladný, zjem všetko, ale ja, napríklad moja obľúbená kuchyňa je tajská kuchyňa. Mám rád pikantné, silné chute, nemám rád mdlé, že jemné, potrebujem to mať silno ochutené, osolené, okorenené, štiplavé. A naopak, čo nemáš rád? Aké kombinácie, povedzme? Ja mám rád slané so sladkým. Napríklad? Kuracie prsia Diana. Alebo Hawaii pizza. To by som nikdy, to nie. To. Ale ani si ju nejedol? Nie, nikdy. A ona nie je asi, že na Hawaii bola nejako vynájdená? Nie, určite. Nie, tak Hawaii kvôli tomu, že ananás je možno, že na Hawaii rastie, ale čo ja viem, prečo to vymyslej? Tak? To som sa nikdy vôbec na tom nezapodieval, alebo nezamýšľal. Je to presne z Hawaii. Tam bola vymyslená. Hej. Naozaj? Tak, a kto to rozpráva? A vy? Ukážte aj vy diplomy. Ale vy ste z klubu prešovských kuchárov a cukrárov. To je inak novozvolený pane predsedo. Tak ti blahoželáme. Keď sme sa zo začiatku rozprávali o škole, ty si chodieval aj do školskej jedálne? Ako jedávať? Áno, no tak ja neviem. Áno. Chodieval som jedávať bez stravných lístkov. Keď bola francúzska polievka, tak tá išla ako na dračku. Ale väčšinou naši varili, lebo väčšinou som jedával doma, ale išiel som sem tam, som povedal našim, kúpte mi nejaký tie stravenky na mesiac a tak ďalej, že by som ochutnal. No ale ako chutilo mi, ja som zase nemal tam nejaký problém s jedením. Všetci som musel dojedať. Ani s rascovou polievkou? Nie, rascované, vôbec mne chutí mi to vajíčko, rasca, to sú dobré chute tiež. No, každé jedlo má svojho milovníka, samozrejme, proti gustu žiaden dišputát, ale my sme sa bavili, keď sme sa predtým stretli, o nových trendoch. Čo teraz momentálne fičí v gastronómii? Teraz fičí taký ten street food, fine dining, ale ten street food viac ako to je jedlo, ktoré je poličné jedlo a dobre urobené z dobrých surovín. Takže tie hamburgery, hamburgery, nejaké trhané meso, rôzne nejaké zapekané nejaké sendviče, chlieb. Aj street food sa považuje aj, dajme tomu, nejaký chlieb s masťou a s cibulou. A ja neviem, môže tam... Šmalec burger. A môže ísť tam nejaké, dajme tomu, nejaké pastrami, nejaké kuracie, alebo bravčové nejaké pečené meso na to. Za studená, pravda, že hovorím o studenom. Takže ten street food.
A my sme sa predtým s chlapcami inak rozprávali, že prídeš ty, teda kuchár, a ich jediná otázka, ktorú sa ťa chcú cezo mňa opýtať, je, že kde v Prešove sa dá dobre nájsť? Podľa teba. Tomášikova 34. Tomášikova 34, tam niekto býva, kto dobre varí, alebo tam bývaš ty. Podpísal som ti. Nedal som ti podpísať, tak nemusíš, kde bývam zase. Nie, že tam budú šory stáť hore. Zajtra nás tam máš. Až si jedné poschodie k ľudí, áno. Takže Prešov je ako na tom podľa teba s gastronómiou? A počkaj, môžeme hovoriť o gastronómii v Prešove? Najprv sa takto opýtam. Môžeme hovoriť, ako... Nie je to nič výnimočné, ale ako, no, tak dá sa nájsť niekde, no. A ty kam chodíš jesť? Môžeš povedať názov, akože hej, môžem, normálne, že na tak ja chodím, keď tak väčšinou do Steakhouse Prešov, no, môže byť, predtým to nazývali Harley a potom sa súdili s tým, tak nikto nevedel, keď som povedal kamarátovi, že idem do Harley sa najesť, tak všetci išli na kapot Kalvariu. Ja som ich čakal do Budicia. No. Takže tam chodievam a tak, varím si sám, ale akorát neodmietnem fakt dobrú pizzu. Ako ja zjem aj pizzu. No a vieš mi vysvetliť, na dobrú pizzu. Aj kebab. Vieš mi vysvetliť čisté cesto za euro 20, ktoré predávajú? Je to v pohode? Euro 20? Euro, už stojí euro 20. Ale aké cesto? No, cesto, čo sa tvári, že je pizza. No to je 1500 rabat, za to zarábajú. No, dobre. Prečo sme do toho sklzli? No, či ste, ako chceš jesť pomastené s maslom a s cesnakom, tak euro 20, to je 1500 rabat. Zarábajú. Biznis. No a čo my s tým máme robiť bežní občania? Ja to nejesť to? Iba, že proste to je cesta, že nie, nejakú povedci to? Nie, tak ako, ja neviem, cesto samo o sebe nie je zle, ako len, že za euro 20, možno, že dá by som za to možno 50 centov. Mm-hmm. A plus, keď niečo ešte k tomu dodáme nejaký zaujímavý šalát, tak nech to stojí aj 6,50. Lebo 6 eur za šalát a 50 centov to cestu. To je tá pridaná hodnota. Myslím si, že k tomu to cesto k tomu šalátu, nie šalát, k cestu. Ty aj radíš novovznikajúcim podnikom, čo je takým základom, na čo by si mali dávať pozor? Neviem, či je tu niekto, kto si chce otvoriť Prešové podnik, ale tak... Ja by som skôr odporúčam to, že nech nie je v podniku, by som povedal, aj hokej, aj volejbal, aj hádzana, aj neviem čo. To by som chcel povedať to, že nech nevaria aj pizzu, aj halušky, aj denné menu, aj neviem čo, všetko. Nech sa zamerajú skôr na to jedno. V Bratislave to tak funguje, alebo v zahraničí tak to funguje. Proste Taliani tiež, ja milujem Taliansko, ja som prešiel Taliansku a strašne mám rád taliansku kuchyňu. A mne sa páči to, že je zameraná na rybacie meso alebo rybu, tak jeme rybu. Ideme do steakhouse alebo nejaký steak, nejaké meso, tak jeme čisto len meso. Potom je čistá pizzeria alebo niečo, tak jeme tam pizzu, špagety a tieto veci. Takže mi sa to sa mi ľúbi na tom, že neviem, že pôjdem do reštaurácie a potom mám pred sebou Bibliu a študujem a teraz hranolky tam, potom kuracie prsia také, kuracie zapekané, zapečené, vypražané, neviem čo všetko a zistím, že to je to isté, len tam mám niečo iné, trošku syra a tak ďalej, tak na čo to je dobre. A akú najväčšiu chybu robíme v príprave jedál, ak to vieš nejako takto zglobalizovať? Nepoužívame tie správne postupy technologické. Napríklad? Technologické. Tak napríklad, ja neviem, základy nás učili v škole a ja neviem, či budú vedieť títo noví kuchári alebo nejak čo vyjdu zo škôl, tie základy, neviem, cibulový základ, cibulovo-paprikový základ, paradajkový základ. Čiže toto, keď dodržím a nech tam dám potom čokoľvek, no, je to fajn. Neviem, či ste videli film Láska na kari a tam ukazuje šéf kuchár, že proste musí ovládať 5 omáčok. A to je holandská, bechamel, demiglas, základná hnedá, francúzska a ešte, už som sa strátil. Pane předsedo. No, ešte jedna.
No proste nejaká. Čiže tieto treba ovládať, týchto základných 5. Základná biela. Ježiš, základná biela. Bešamel de Minas. Bešamel čo? Veluté, pardon. Áno, veluté. Jo, jasné. Kiel si ovec bešamel a veluté? Nie. No vidíš. No. Ja tiež viem. Ako viem, ale nepoviem. Ale nie je pravda, že poviem. Bešamel je, používa sa mlieko a veluté je vývar zeleninový, hovädzí, slepačí. No tak to mení úplne celú situáciu, celú omáčku. A ty poznáš aj nejaké také zlepšováky? Ja napríklad môj problém, keď tak nevarím, ale praženicu robím, no. Stále vyberám tie škrupinky. Hm. Viem si ich nejako inak vybrať? Treba vedieť rozbieť vajca. Jak? Ja neviem, mi sa to sem tam stane, hej, ale ako... Prštiek, je, tam trošku sa pohrábem a keď nechám tam, pôjde, že slepak pôjde. A poznáš nejaké také zlepšovaky, ktoré by nám dokázali nejako uľahčiť prípravu jedál? Úplne také, že nejaké triviálne veci? Nie. Napríklad, dá sa oddeliť žltko od bielka s fľašou, vieš, keď ju... Jo, tie YouTube, tieto, áno, tak ako dá sa, len ja to nepoužívam, ja robím to... Ja mám prác v tom. Tak ja si to rozbijem a oddelím si bielko od žltka. A bolo nejaké jedlo, za ktoré si sa hanbil v živote? Že si ho Nie. Servíroval? Nie. A máš aj nejaké také skúsenosti, že ti vracajú jedlo niekedy? Vracajú späť do kuchyne. Vrátiť? Vrátiť. Do kuchyne? Vrátiť späť jedlo do kuchyne. To som zažil? Áno, zažil som. Áno. Vrátili mi tatárak, ale so šrúbkou. Keď som ho mlel, tak mi vypadal. Ale to som mal 21. To sa mi stalo. A čo, kto to bol? Bol to, teraz je to, by som povedal, ako, že už je to nebohý človek. Alebo nebohý pod zemou. A bol to, čo, to bol to, bol to, no čo to privrátil, prišiel a mi to tam šmaril trošku nejaké to slovo. Blém. A že či mu zaplatím zuby, či čo mi povedal. A ja som taký nasrad. A boli sme veľkí kamaráti potom a bol to fakt dobrý človek, ktorý dlhé roky pracoval ako šofér primátorov, takže ako s ním som sa potom pokecal dobre. A ty varíš aj to, čo sa volá asi zážitková gastronómia. Pre mňa je toto, že obrovský tanier a tá malá kôpka. Kôpka, áno. Dobre, to ťa nemá naštvať, tá malá kôpka? Nie. Nie, keď je to 7 alebo 6 schodové menu, prečo? Sa, normálne sa z toho nájdeš. My robíme, by som povedal, Prešovský klub kuchárov a cukrov, robíme nejaký už 17. bude ročník ples kuchárov. A my máme také 5 schodové menu a potom robíme aj teplý bufet a potom pozrieme to tak smutne, že... Kokos, čo nejdu jesť? Čo nejdu jesť? Prídem za štielom, čo nejdu jesť? Tak mali sme 5 schodové menu. A že to bolo také malé, no ale všetci najedeli. No, tak sa naješ. To strašne to niekoho pobavilo. Hej, fakt. Naješ sa z toho, ale proste náš žalúdok má nejaký objem 500 ml. Pol litra. Nie, to ako ja, liter, pohode. A je akože kilo a pol stejko nie je problém pre mňa. To som dal tiež. No. A teda robí jedlo šťastným, lebo mňa áno, a potom si vravím, že či je to v pohode. Keby ma nerobilo, tak toto tu nie je. A keď si hladný, nie si to ty? No, keď som hladný, ja vydržím, ale už keď dlho ty brďo, tak ja idem váriť. Ja už nečakám na nikoho, idem si navariť niečo. No a ty si nám teda doniesol tieto tvoje ocenenia. No. Máš tam nejakú takú topku, alebo... Toto sú, to sú tie najväčšie, by som povedal, ocenenia topky, kde mám, by som povedal, aby som vysvetlil, sú to... Nie sú to, mám aj zo Slovenska nejaké, ale to som odložil zo Slovenska, ale najcennejšie kovy je, to sú svetové, zahraničné, to je Gastrohradec, je to veľká, veľmi veľká a myslím, že 29. ročník bude tohto roku. Stamadial mám prvýkrát, keď som tam bol, získal som striebro, tak som tam išiel druhýkrát 2008, tam som získal, som si myslel, že idem na zlato, som získal dron, chcel som popisku. Mali sme, to by som povedal, je to, sú tam kategórie studená kuchyňa, kde pripravíte rôzne tie také pekné kreatívne veci, mačané, alebo by som povedal, kryté aspikom, aby vydržal na tú krásu a tak ďalej. No a potom som si urobil, som sa nahnel, som si urobil 5-ročnú pauzu.
Popri tom som trénoval iné veci a tak som išiel a som získal zlato. Dvaja zlato získali. A máš aj niečo také špeciálne, čo sa ti viaže k nejakej medaile, no, ktorú máš tuto? Prídeme k tomu? Môžeme ďalej? Môžeš, môžeš. V 2010 sme boli ako... Koľko ich tam máš? V 2010 bol majstrovstvá sveta v Luxembursku, tam sme boli ako, na, ako regionálny tým Prešovský klub kuchárov a cukrárov. Potom si veľmi vážim Erfurt 2008. To je olympiáda, kde som bol členom národného týmu Slovenskej republiky. A tá by som povedal, tá najcennejšia je strieborná medaila z majstrovstiev sveta. Môžem povedať ako jednotlivec samostatne na Slovensku, ju mám len ja sám. A preto je taká výnimočná, lebo v ten deň, keď som súťažil, tak som čakal prirastok a v ten deň sa mi narodilo zlato. Tak som mu povedal, dobre, okej, mám zlato a získal som striebro. Ja som vôbec netušila, že existuje olympiáda kuchárska. No. To je normálne, že každé 4 roky. Tak, aj majstrovstvá sveta každé 4 roky. A chystáte sa budúci, má to byť budúci rok? No, 2020, január, február v Stuttgarte. Bude to, teraz je to zmenené, bolo to nejakých, ja neviem, asi 15, ja neviem, tých ročníkov v Erfurte a teraz to dali ako výnimočný, taký by som povedal, že 2020, nejaké výročie, tak dali do Stuttgartu, tam je nejaký veľký veľtrh, tam bude nejakých prejde možno, že 25-30 tisíc ľudí tým veľtrhom, tak snažíme sa, no ja som povedal, že už nepôjdem súťažiť, že to ukončím, že už mám dosť, ale s chalanmi sme sa dohodli v Prešovskom klube, že ešte dáme ešte jedenkrát pôjdeme na tú olympiádu a tam už pôjdeme s teplou kuchyňou. Tam normálne budeme 120 ľudí, predjedlo, hlavné jedlo, dezert pre 120 ľudí. Musíme stihnúť za 8 hodín, musíme mať poriadok, čistotu, všetko dodržovať. A sú predpísané súroviny, z ktorých musíte variť, alebo si každý tým môže zvoliť? Nie, oni proste pozerajú na to, že oni si určite zistia, aká by som povedal, gastronomia je na Slovensku, lebo je to Slovensko. A oni by som povedal, nepôjdem do ryby, keď nie som Nór, nie som Švéd, nie som Fín, alebo ja neviem, Dánsko, kde oni s rybami, to je ich produkt, alebo s týmto vedia fakt, ryby robia úžasné. Tak my ideme napríklad, ja neviem, máme tam také, by som povedal, taký maličké predkrm, alebo nejak tak, musí byť vo flaštičke, alebo v nejakej nádobe, tak ideme s mačankou. My sa rozhodli, že, lebo takto, tí porodcovia, my ich poznáme už ako, sú tam od Japoncov, Číňanov, po, neviem, ja som zvedel, jak sa bude tváriť, keď ochutná, a on v živote to nejedol, takže on to nebude môcť vedieť, porovnať, ako to chutí. Lebo keď ochutnáš rybu, losos, tak vieš, ako losos chutí, ne? Ale mačanka. Nemá šancu. A vy dokonca robíte v Prešove aj súťaž vo varení mačanky. Áno, teraz bude 5.6. No, to... A prihlásiť sa môžu aj túto ľudia, alebo je to iba pre školy? Aj všetci, to jedno kto, aj ty, všetci. Všetko. Ja nevarím. To nevadí, ale však mačanku donesol aj sladku. Z Liptovského Mikuláša. On to nikdy nevaril, že dočítal sa, že to má byť sladké. A vyhral? Nemohol vyhrať. No a ako nás berú v zahraničí? Lebo že Francúzi, to je jedna kuchyňa sama o sebe. Taliani takisto, každý národ, ja mám pocit, že má nejaké špecifikum, len nám ostala brinza. Čo nie je samozrejme, že zlé, ale my máme nejakú takú kuchárskú identitu. My? My. Sme Slováci. A máme, ako ja si myslím, že oni vedia, že nemáme tu nejaké, vedia o tom, že máme ryby. Len, že máme svoje, ako napríklad kapor, je napríklad... Si hneď do oka. Som sa zamyslel nad tým, ale vravím, že proste... Zase nemôžeme, by som povedal, že Slovensku republiku nejak položiť, že kuchárčina vôbec neznamená nič. My máme aj produkty, máme aj všetky tie veci, čo chceme, ale musíme vedieť to kombinovať.
tak ak si to, ak, ja neviem, máme kvalitné ryby, ako je šťuka, ako je, ja neviem, karpor, čo ešte je tam? Aké máme ryby? Struh, áno. Mutovaný, zubač. Zubača robíme, no, to je taká dosť dobrá, kvalitná, chuteľo, dobrá ryba. A nie je taká smradľavá, ani ťažká a tak ďalej, takže ten zubač sa väčšinou robí, no. Peťko, ty si mi jedného krásneho dňa povedal, že vieš krájať cibuľu so zavretými očami. To som nepovedal. Povedal si mi to. A ježiš, nejaký stolik tu je vedľa mňa. Ideš do toho? Ale máme tu... Zdravotníka? Nie. Ako, môžeme to skúsiť, ale... Dobre, a môžeme ti to ešte sťažiť? No. Lebo toto je akože v pohode s zavretými očami. Aby si to krájal do hudby. No, tak to dáme tak. Vieme to tak dať, chlapci? On ešte nekrája. Poď, rýchlo. Rýchlejšie. Dobre, tak pôjdem. OK. Dobre? No, tak ja som dokonca doniesla aj pomocku zo spálne. Neviem, čo ste čakali. Dobre, ja som ti ju ani neočistila, prepáč. A toto už nechceš robiť s týmto? Môžeš, dobre. Dobre. Nôž máš svoj. A ty si mi povedal trik. Ak nechceme, aby nás cibuľa rozplakala. Tento koreň nesmieme odrezať. Tento koreň. Aby ostať. OK, daj si to. Tak cez to nevidno. S tým, áno, s tým. Dobre, vidíš? Vidíš niečo? Počkaj, nož, aby si sa neporezal. Dobre. No poď na to. Pomaličky ideme? Ideme pomaličky najprv. Peter Krištof a jeho 10 prstov. Môžeme dať aj kolovať, ak by ste mali záujem. Ďakujeme veľmi pekne, Peťko, potom sa kľudne vráť, alebo ako chceš. No, a je po medailu. No, môžeme teda privítať nášho druhého hostia. Stojí za revitalizáciou Sigurdu, prichádza Martin Miškov. Ahoj. Ja som trošku zneistila, či si tu. Chvála Bohu. Tu som. Ďakujeme ti. No teba tu dostať, koľko sme na teba čakali? 5 mesiacov? Cca? No veď pred 5 mesiacmi si to panovala na maj. Hej. Tak si to ja pamätám. Dobre, pýtam sa ja. Tak, ty stojíš za revitalizáciou Sigurdu, asi takisto zakladateľom občianskeho združenia Čavargy. Prečo vzniklo? Z nudy. OK. Okrem iného. Tak základná myšlienka bola vytvoriť web Čavargy. A to bolo na podporu vlastne ďalších občianskych združení, hlavne na východnom Slovensku. Čo sa podarilo vlastne v 2016 v auguste. No a... Na podporu to znamená, že na stránke nájdeme podujatia? Podujatia zamerané na outdoorové aktivity. Čiže cez ako je kam? Horolezectvo, horská cyklistika, beh, turistika, skialpinizmus. Čiže ako je kam do mesta, tak vy máte, že kam do lesa? Kam do lesa v podstate. A ty sa venuješ nejakému športu? Občas. Akému? Čoraz menej. Akému? Dnes som bol na bajku napríklad, na prešovských single trackoch, už robím reklamu.
robím aj ski touring napríklad, turistiku, sem tam iba na nejaký bývačik do lesa s kamarátmi a tak. A ty si bol k tomu nejako vedený od malička, alebo si sa k tomu nejako tak sám si si vybudoval vzťah k prírode? Čo ja viem, tak oco je poľovník, takže brala ma do lesa, keď som bol malý, zobral ma na pose, tam som zaspal, potom ma zobral dole po rebríku a išli sme domov. Ale toto bol asi taký prvotný, hej, nejaký vzťah k prírode. No a potom postupne nejak, kúpil som si prvý bajk, začal som jazdiť na bajku. Kúpil som si ho v Anglicku, zhodom náhodou, akože, a tak som si ho priviezol na Slovensko a začal som objavovať krásy Slanských vrchov tu pri Prešove. A tak si sa spustil až k Sigurdu? Presne. A tam sa stalo čo? Tam sa stalo to, že katastrofa. No nedalo sa na to pozerať proste. Aké boli tvoje pocity, keď... Ty si inak Prešovčan? Nie tak celkom. 15 rokov som býval v Sabinove. A potom... Ale mám prešovské značky na aute už. Ja som taká rada, že niekedy odpovedáš bez toho, aby som sa ťa to spýtala. Ja viem, čo ma každému chodí pomysliť. Ale treba si dávať pozor na mňa na ceste. No dobre, čiže si Prešovčan, povedzme to tak, už teraz. Ja to beriem tak, že už 20 rokov som v Prešove, takže asi som za tou hranicou, že Sabino už je za mnou. Teda od puberty chodieval na Sigurd, ja od decka. No ja som bol na Sigurde prvýkrát, keď som mal 7 asi. Vtedy sme boli v detskom tábore, aj so súrodencami na týždeň. A pamätám si to doteraz, takže zanechalo to nejakú stopu na mne. No a potom som sa tam dostal až asi 16, 17 myslím. No a keď som tam dostal nakladačku, tak sme sa ráno o jednej zbalili a išli sme pešo do Prešova. To si tiež pamätám. Prečo si dostal nakladačku? Tak chodili tam všelijaké partie, no a prišli práve k nám a asi som sa im nepáčil. No, no a teda, okej, toto všetko sa spojilo a to v tebe urobilo to, že si sa naštval a povedal si si, že ideš nejako zveľadiť, zrevitalizovať Sigurd. Tak niekoľko rokov som chodil na bajku okolo, aj vlastne keď sme išli na nejaké bývaky alebo na turistiku, tak sme chodili furt okolo toho Sigurdu a ja som tam furt tak hodil očko a proste mi to nešlo do hlavy, že ako taká nádrž, keď to tam tak žilo, keď som mal 7, odrazu tam nebolo žiadného človeka, nič tam nedialo. Videl som v tom nejaký potenciál, no a asi 3-4 roky mi trvalo, kým som sa rozhodol, že idem do toho. A išiel si do toho tak, že si tam opravil lodenicu, dal si tam samozrejme loďky, urobil si sigurdské kolečko, takzvané, no. Dal si tam lavičky, teraz si písal projekt na ohniská. To mal Pravda. By to robiť občan? Nemalo by to robiť mesto, obec? No, vyzerá to tak, že toto musí robiť občan u nás. Teraz je taká najnovšia téma, že nepokosené mesto, no ja neviem. Zoberieme kosačky, ideme kosiť. Určite by to malo robiť mesto, podľa mňa, alebo minimálne obec, lebo je to v katastri Kokošoviec, hej. A ale lodenica patrí súkromníkovi, aha, že? No a ty si ju celú teda zrekonštruoval. Čo, ak ti povie jedného dňa, že ahoj, môže sa to stať? Môže sa to stať. Môže sa stať všetko. A keď sa ťa smiem opýtať, ty si koľko do toho brázil peňazí, aby my sme mali kam chodiť? Veľa. Je aspoň to 5-ciferné číslo. Čo ja viem, 3-4 roky prešovského platu? Tak akože... Zatiaľ. Zatiaľ. A ako to vyzerá, keď prídeš, tak asi si najprv išiel na Kokošovský úrad?
a tam si povedal tetuškám, že chceš prerobiť lodenicu, chceš tam dať loďky a oni ti povedali čo? No išiel som za starostom, povedal som mu, že Sigur má potenciál, on mi povedal, že ono to vie. Hovorím mu, že chcem spustiť člnkovanie a že proste by to bolo super, keby zase tam chodili ľudia a že by sa tam niečo dialo. On povedal, že on je za, že bude rád, keď to zrieším. Že... Súhlasil. Dobre, a potom ty si robil čo? No, povedal mi, že vlastne lodenice už nepatria jemu, že to je súkromné, tak dal mi kontakt na to pána dotyčného, no a z nej sme sa nejak dohodli. No a v 2016 som napísal prvú žiadosť na vodohospodársky podnik. 3 mesiace prešli, nikto sa mi neozýval, tak som tam zavolal, nikto mi nedvíhal, tak som zavolal na informácie, či tam takto robí vôbec. No a postupne po treťom prepojení ma kontaktovali s nejakou pani, neviem ako sa volala už, ale to je asi jedno. A nakoniec sme to nejak posunuli po asi ďalších 2 mesiacoch na nejaké osobné stretnutie, kde som prišiel s jednou žiadosťou v Euróbale. No a čakali ma tam celé zastupiteľstvo vodohospodárskeho podniku, že čo to za združenie tu ide robiť, aké aktivity na Sigurde. Ty si si musel obhájiť v podstate tú žiadosť. Ja som si išiel obhájiť projekt, že idem dačo robiť pre ľudí zadarmo vo svojom voľnom čase. No a... No dobre, tamto si obhájil evidentne. Hej. Vyzerá to tak. A potom sa dialo čo? Potom sa dialo to, že na vodohospodársky podnik to nebol jediný úrad, ktorý som musel absolvovať a zistil som, že máme kopu ďalších úradov, o ktorých som ani nevedel vôbec. Napríklad? Dopravný úrad, napríklad, hej. To akože som absolútne netušil, že máme divíziu vnútrozemnej plavby. Že oni riešia nejaké riečiska a stojaté vody. No a že tam, keď chcete mať prístavisko na takom rybníku, jak je Sigurd, tak proste čistý problém, hej. A čo si potreboval? Čo si im tam musel dať? Alebo si opäť musel niečo obhajovať? No, neviem, skáde by som začal. Išlo cez životné prostredie, štátnu ochranu prírody, všetkých vlastníkov, ktorí majú okolo pozemky, aby som sa k tej lodenici mohol dostať vlastne, hej. No a potom to bol ešte vlastne súhlas obce, čo som mal, že to som bol frajer, že sa starosta súhlasil, že môžem dačo robiť tam pre ľudí. No a potom sa na to nabrala ešte hygiena, nakoniec plavčický kurz. Ty si si musel urobiť plavčický kurz. Hej, normálne som sa musel naučiť plávať. Takže som si kúpil permanentku na jediný bazén, ktorý máme v Prešove, hej. Prišiel som tam 20 ľudí, hej, a teraz nemáš kde plávať, no a trénuj. Takže, ale podarilo sa mi to, takže... Dobre, je ešte niečo divné, čo si musel urobiť? Divné? No, zohnať na to peniaze. Ale to nie je divné, to je asi normálne, keď čo robíš, tak ideš zháňať peniaze. Takže sme písali e-maily, oslovovali firmy, rôznych sponzorov a oslovili sme aj banky, samozrejme, že nejakú požičku zaujímavú s vysokým úrokovým týmto nejakým navýšením. Takže hej, tak. A máš už všetko vybavené? Dajme tomu, že je 90%. A čo ti ešte chýba? Čo mi chýba? Kontrola od dopravného úradu, divízia vnútrozemnej plavby. Prídu sa pozrieť, že čo to máme za člny, kto je tam plavčík, aké máme pristavisko a takto, hej. A potom príde nejaká pani z hygieny, zrejme, keď mi odpovedajú na tú ďalšiu žiadosť, čo som tam poslal. Takže čakám 3 týždňov už, uvidíme. No a ešte niekto by mal prísť, už ani neviem, kto už sa mi to mieša normálne. A tie loďky máte teraz, fungujú na báze dobrovoľného príspevku. Sú aj takí, ktorí neprispievajú? No, minulý rok to bolo na dobrovoľnom príspevku, pretože z viacerých dôvodov.
nemali sme na pokladňu. To je jedna vec. A druhá vec je, že keď som zistil, že keď tú pokladňu kúpim, koľko je za tým ďalších papierovačiek, tak si hovorím, nech ľudia dávajú, čo chcú a že možno, že fakt, že dačo dajú, hej. No a našli sa takí, čo dali akože fakt 2, 5 eur a dokonca 10, hej. A boli aj takí, čo dávali tam 20 centov, 30, 50. Keď zistili, že to nekontrolujeme nejako, tak hlavne mladí, keď prišli tam z Kokošovec a tak, niečo zaštrngalo a proste išli na čo, hej. A dá sa tam kúpať na Sigurde? Lebo to je taká väčšia dilema. Je to na vlastné riziko, tak by som to uzavrel. A ty sa tam kúpeš? Ja sa tam kúpem. A ty tam aj bývaš? Nie pravidelne, je taký prechodný pobyt zatiaľ iba. A kedy začína sezóna na Sigurde? Sezóna? Mohla už dávno, ale nemôže. Takže aký papier potrebuješ? Životné prostredie nám dalo obmedzenie, že aby sme nerušili kačičky, keď tam hniezdia. Takže od 15.6. začíname oficiálne. Máme to spojené aj s Dňom detí. Takže vlastne na Deň detí sa spustia členkovanie. A pomohol Sigurdu cyklochodník? Určite, hej. Určite, hej. Teraz tam chodí kopa ľudí, takže v zime tam chodia bežkári, teraz tam už chodia cyklisti. Takže je to veľká pomoc, určite. Dobre, a to celé, tie papiere, behanie, stres, nervy, nepochybne aj peniaze, to celé trvalo asi koľko? Od prvej žiadosti, tak to no, dajme. Prvá žiadosť, myslím, že to bol september 2016, no. A relatívne uzavreté je to v roku 2019. Dajme tomu. A koľko ľudí stojí za revitalizáciou Sigurdu? Každý, kto prišiel na brigádu. Takže ty a? Štyria stály členovia, by som povedal. Nejakí externí tam boli, čo ja viem, dokopy možno 10 ľudí za celé tie 2 roky. Ale vy ste si našli aj takú, poviem to, že klientelu, pretože sa vám tam chodili fotiť svadobčania. No. Očakávate ich aj tohto roku? Už boli. Už boli. Včera. Vlado, nie. Už traja mi písali. Ty už máš normálne, že booking. Ja už mám poradovník, lenže hovorím, že člny sú ešte v sklade zaprašené, že ešte sa nedá. A čo ešte môžeme očakávať na Sigurde? Čo ja viem, nejaké koncertíky možno? Toto by ste chceli v rámci občianskeho združenia Čavargy ešte urobiť. Jasné, na Sigurde? Jasné, no teraz revitalizujeme ohniska akurát, to je ďalší projekt, čo sme dostali. No a ešte máme v rámci, teraz nedávno sme mali ekodeň, tam sme znova zbierali odpadky, zase sa dačo vyzbieralo. A plánujeme zakúpiť ešte kontajnery, čo je tiež veľký problém tam, pretože obec nemá na to peniaze. Tak sme napísali, napísal som teda projekt, že kúpime my, keď oni nemajú. A budú vlastne kontajnery na separovaný zber hore umiestnené na parkovisku. Takže uvidíme, že jak to dopadne ešte. Máš nejaký sen, ako by mal podľa teba, alebo ako by si chcel, aby vyzeral Sigurd? Mne sa páči tak, jak je teraz. Ešte keď budú opravené tie ohniska, možno nejaké detské ihrisko do budúcna, ale hovoril som, že ešte opravím tie ohniska a už nerobím nič, fakt. Takže žiadne tobogány, nič nemusíme sa ničoho takého obávať. Vieš si predstaviť, že príde na vodohospodársky podnik a poviem, že chcem tobogán. Kačičky by vôbec nespali. Budeme ti teda držať palce, ak by sme vám mohli akokoľvek pomôcť. Ja verím, že aj tuto sa nájdú nejakí dobrí ľudia, aj my by sme sa samozrejme chceli zapojiť. A musím odkázať na jeden projekt, ktorý bol spustený v Prešove, Bicykluj za dobré skutky, do ktorého ste sa zapojili aj vy. Ano. Tak môžeš na záver o tom trošku porozprávať. No, bol som hej oslovený týmto projektom a vec sa má tak, že v sobotu sme sa mali stretnúť vo Wave, a ja som na to úplne zabudol. Ja som skončil o 9.00 na Sigurde, išiel som do Prešova na nejaký nákup a boli voľby, takže ja som prišiel za 5.10 do volebnej miestnosti, tam už sa vysypovali pomaly hárky na stôl, hej. Takže ešte som odvolil a tak dnes som si spomenul, že v sobotu som mal byť vlastne vo Wave, hej. Takže toľko k tomu projektu. Tak vám poviem ja. Ako,
ale pointa je taká, že vlastne ľudia, ktorí prídu na Sigurd a urobia nejaký dobrý skutok, tak pribudnú im nejaké body a môžu si potom požičať ten bike. Bike sharing bol spustený, áno, v Prešove. Takže pokojne, ak by ste mali chuť, neviem, ako to funguje, myslím, že existuje nejaká aplikácia, cez ktorú sa treba zaregistrovať a potom už asi potom priamo s vami komunikovať. Martin Mišku. Už tu vymýšľajú súťaž. Akú? Najlepšia špekačka. Takto sa spojíte a idete do toho. Super. Môžeme teda privítať nášho tretieho hostia, prešovský pesničkár, milovník dobrej hudby, dobrého jedla a prírody. Dámy a páni, prichádza Edo Klena. Ahoj Edo, vítaj, zasvieť si. Ty nám najprv zahráš pieseň z nového albumu, o ktorom sa trošku porozprávame. Album sa volá Vata, pieseň sa volá Samé otázky. Áno. No, povedal som, že budem otvárať celé to, ale zabudol som na to teraz. Ďakujem za pekné privítanie, veľmi pekné. Tak nepamätám, kedy ma kto tak pekne privítal, takže ďakujem vám, že pekne. Ako ťa zvyknú vítať? Trženičku, kajúže. Čo bude s nami? Čo bude s nami? Čo bude s nami, keď zomrieme? O čo tu vlastne do pekla ide? Na čo tu sme, prečo žijeme? Samé otázky na pracovisku a vôbec žiadne odpovede. Iba rozprávky starej matere, nič čo by bolo potvrdené. A trúbko je nec, potom lesu adolescent a muž, kariéra, žena, deti, dom, auta, milenky, rúž, advokáti, súdy, rozvod, no a na staré kosti, ústav sociálnej starostlivosti. Nový zmysel, čo hľadáš, nový pr-
sociálnej starostlivosti. Odskočíš, tak ja poprosím Peťa Krištofa, aby si zobral tú cibulu. Alebo nemá tu niekto nejaké meso ti dohodiť? Nie, do tej utierky nie, to mám ocokry. Máš vlastnú? No, Edo, ahoj. Ahoj. Ty si môj najobľúbenejší dnešný host. Ďakujem ti veľmi pekne. Tak to je to nové CDčko, z ktorého bola aj táto skladba. K nemu sa dostaneme. Ja sa ťa chcem najprv opýtať, či ty si toho vedomý, že si bol historicky prvým hosťom v Talk Show Prešov. To bolo 2,5 roka, tuším, dozadu. Si to pamätáš, vieš o tom? Pamätám si to a vážim si to. Mhm. Si tu znova. Ja som si myslel, že už ste v koncoch, keď som tu druhýkrát. Tak ale, pekne, ďakujem. Hej, v pohode, však uži si. A ty si 33 rokov na scéne, my sa tu tak, že hýčkame, že my fungujeme 2,5 roka a pritom 33. Ja som ti to inak predvčerom vyrátala a ty si bol v šoku z toho čísla. No ja to nepočítam, ako, no je to strašné číslo, vzhľadom k veľkosti publicity. Takže není to nič nejak extra lichotivé, ale zase na druhej strane to chápem, lebo hrám takú hudbu, ktorá si hľadá svojich ľudí a tým pádom to není masová záležitosť, čiže je to pochopiteľné. A v čom je rozdiel v hudbe spred 30 rokov a terajšej u teba? U mňa? Uh-huh. U mňa je rozdiel v tom, že vlastne hrám hlasnejšie, viac kričím, mám kapelu, a už to nie je pesničkárstvo s gitarou, ale je to viac menej rocková záležitosť, ale stále s tými textami, ktoré si myslím, že by sa mali objavovať, že by sa tak malo spievať. Ja si tak myslím, že tak by sa malo spievať o tomto. Tak, ako spievaš ty, alebo to, čo spievaš ty? Že viac toho, čo spievam ja. Myslím, že nie je všetko o láske, že aj iné témy sú na svete. A ako ty vnímaš svoju hudbu? Čo sú tvoje témy, čo ty prinášaš? Ja ako tvoja fanúšička viem, lebo mám 2 albumy, už teraz 3. Ale skús seba nejako tak akože zadefinovať, že o čom ty spievaš? Ja sa snažím spievať úplne o všetkom. Akože búrať veškeré limity. Zase sú veci, do ktorých nejdem, to znamená, som old school, čiže mňa nejak vulgarizmy veľmi extra nelákajú, čiže, ale kľudne by som si zarepoval, keď som to vedel. Čiže nemám... A veď ty máš jednu takú, v ktorej no, skoro repuješ. Skoro. Čiže ako, že žánrovo sa nevyhraňujem, robím si, čo chcem a takisto aj tematicky si v textoch, čo ma napadne, tak vlastne, alebo čo si myslím, že vyplňam tie diery vlastne to, čo, o čom sa nespieva, že prečo sa o tom nespieva, si niekedy vravím, že to sú fantastické témy. Napríklad? Napríklad socka. Alebo, že sú takí ľudia proste, o nich sa nespieva, že sú ľudia, ktorí sú na pokraji záujmu, väčšinou sa tam dostali sami, že ale proste dá sa to nejako spievať, dá sa ospievať
aj to, že niekoho okradnú na ulici, aj to je tá pieseň, hej, vedúci, že proste vlastne dá sa spievať aj o láske, ale inak. Dá sa spievať o láske... Joj, tvoja o láske má vie rozplakať, ktorú si napísal pre svoju manželku. To ja neviem. Máte ich viac? Láska a love. A ty máš nejakých takých akože skalných fanúšikov, ktorí ťa nasledujú počas celej tvojej kariéry? Počas celej kariéry určite nie, ale... teda, možno áno, ale to sú jednotlivci, ja o nich neviem. V podstate viac menej niekto niekde, keď hrám v Bratislave, tak sa zrazu vynorí nejaký pán a povie, a ja si pamätám, jak si hral na garde v 87. Takže sa stávajú také veci, ale to neznamená, že to je nejaký môj. Len si spomenul, že taký človek existuje a viac menej je šokovaný, že čo hrám dnes. No a ty si teda spieval aj za socializmu. Ja o tom, akože prd viem, hej. Bolo také zriadenie. Bolo, hej, počula som. A ako to vtedy prebiehalo? To asi vtedy sa nemohlo spievať hocičo. No... V podstate nespomínam si na nejaký film. Nevidel som ten film s Gašbergom, čo bol o hudobnej skupine, o kapele. Neviem, či to bolo na túto tému, ale tam to bol svet bizarnosti. Socialistický svet bol bizárny v týchto veciach. Tam prehrávky robili skupiny, kde proste komisia ich skúšala z toho, čo vedia hrať a ako ovládajú teóriu a podľa toho dostali ohodnotenie, podľa toho potom dostávali peniaze na zabave, keď išlo do Teria Kolcov hrať zabavu, tak keď mal takú vysokú teda skupinu výkonnostnú nejakú, tak mohol pýtať viac, keď im nemal. Čiže bol normálne akože platové triedy pre muzikantov? Tak to bolo nejako, áno, taká kvalifikácia určitá tam prebiehala a to sa robili, keď ja som sa ako vlastne chlapec chodil s radosťou pozerať na tie prehrávky, lebo to bolo už vtedy zabavné. A ty si nikdy nebol na také prehrávky? Nie, nebol som, nemal som ambíciu, ani nemal som ambíciu hrať na zabavách. A toto bolo vlastne o tom, že sa zarábalo hudbou. To bolo o kšefto všetko, hej. Ja som nešiel do hudby robiť kšefty, ako vtedy, bo som myslím na to, nemyslel som si, že to dokážem. A mohol si vtedy slobodne tvoriť? A aj prezentovať to, čo tvoríš. Ale tak to sú také všeobecne známe veci, že komunisti tiež mali svoj svet tém, o ktorých sa smelo a o ktorých sa nesmelo. Čiže tam sa nedalo. Tvoriť si mohol do šuflíka, hrať si mohol tiež, až do chvíle, než proste niekto povedal, že už by si hrať nemal radšej. Čiže že to bolo... Také ako samozrejme, že sa nedalo spievať slobodne a tak ako o čomkoľvek, tak ako môžem dnes. Pamätáš si na svoj prvý koncert? Môj prvý koncert, asi skôr vystúpenie ako koncert, bol na politickej piesni v Prešove v Dome kultúry. Tam som spieval jednu pesničku, no. To bola taká, keď za socializmu nebolo veľa možností nejakej takej, neboli také klubové scény alebo také z počiatku. Potom už v 89. už sa to trošku tu na trošku začala byť sná cez slzu, no niečo pretláčať. Ale takže vlastne taký festival takej, ale musela to byť angažovaná pieseň. Ja ale podotýkam, že angažovaná pieseň aj u mňa aj vtedy bola taká, že pieseň sa volala, tuším, Somrak. Čiže ja som sa furt točil okolo tých nešťastníkov alebo takých, takže... A to už bolo trošku odmek, už to boli také roky, no, že už tuším Gorbačov a tak. Ale ináč to mala byť angažovaná pieseň. Peter Naď vyhral a odpalil svoju kariéru politickou piesňou, vyhral s piesňou Nagasaki, nejaké celoštátne kolo a toho odštartovalo, aby už potom mohol spievať. Také už o mnoho menej angažované. A vy máte hudbu v rodine? Zdedil si po niekom talent? Netuším. Neviem. Naši sa rozviedli, nikdy som ich nepočul spievať. Máme sa nechcelo popri mne, ani sa aj nečudujem. A otec ten pošol na kde, takže neviem. Terajší album Vata, poďme k nemu. Aké peniažky tu sú? Jedna, ktorý pohár môj. Môže byť. Ten by
Môžeš si, mám ti naliať? Nie, ja si nalejem, ja to dokážem. No, je tu taká teta. To je... kto? Je nejaká pobehlica asi. Dobre, a vata je slovná vata? Má to reprezentovať slovnú vatu? Názov vata je vlastne odvodený aj od vlastne titulnej piesne, kde sa spieva vlastne o slovnej vate. O vate, že používame strašne veľa slov, ktoré majú strašne málo obsahu, alebo naopak strašne zavádzajúcich slov, o tom, že vlastne vata sa dostáva úplne do všetkého, že sa prezentuje a propaguje druh zábavy, ktorý nemá žiadny obsah, je úplne vykradnutý a ide len o to, aby sme sa všetci pobavili. Už to tam smeruje, kedysi sme kritizovali Ameriku za to, že má vtipy o prdení, no tak proste my už tam máme nakročené v podstate. Mám tiež niekedy pocit, že tak, ale je to o mnoho širšia téma, vata v hudobných textoch, vata všade okolo nás, toto som mal na mysli, no, ja zmením. Ktorý je podľa teba najhorší text na svete, slovenský? A akože tu sa nenahráva, v pohode. To najhorší slovenský text, to nemôžeš tak povedať, lebo zase to je tak, že tu ide skôr o to, že vlastne, lebo ľudia majú právo si vybrať, hej, keď sa ľuďom páči raz v dolinách, tak je to proste dobre, lebo sa im to páči, ide ale len o to, aby sa k tým ľuďom dostala aj iná muzika, ako s inými textami proste. A tu je ten rozpor na Slovensku, kde vlastne není ešte podľa mňa celkom slobodné prostredie, kde vlastne aj verejnoprávne médiá, do ktorých prispieva každý z nás, hej, tak majú vlastne partičky. To sú stále tí istí ľudia, vy ste, možno ste si všimli, táto partička hercov, partička spevákov, furt je to isté. A to je na tom trošku podozrivé a divné. A tým pádom sa to nikam neposúva, hej. Tam bude robiť Marcin jednu reláciu, ten druhú, ten tretiu a pozývajú sa navzájom. Proste chodia jedný s druhým k druhým. Ale nechcel som byť až taký konfrontačný, treba sú to vaše zamilované programy. Ale len hovorím o tom, že je to verejnoprávne. Aj rozhlas, aj televízia. Takže by mal mať každý interpret pomerne možnosť, aby bol prezentovaný, a to nie len na Rádiu 9, kde som ja, ktoré má 2% počúvateľnosť, ale aj na iných. Takže v tom je ten vtip. A potom by ľudia zistili, že existuje aj iný druh humoru, iný druh textov, iný druh ľudí, len ich nevidno. No ale keď tých interpretov je strašne veľa, tak práve na to sú tam tí ľudia, ktorí to majú nejakým spôsobom odfiltrovať. Tak je to. To som... ty to no vieš. Nie. Ja som... Ja si tak myslím. Že filtre. Na filtre som nepomyslel. Filtre sú treba, no. Asi. Takže tak je to, hej. Tak ja si myslím, že to, hej, môžeš ma vyviezť. Že odfiltrovali ma do devínu. A je to ako v pohode. Tak to je, áno, no, tak to máš pravdu. Len kto im dal to právo a tú moc? To je už druhá vec. A ktorí to vlastne sú konkrétne? No aký, no tak však sa bavíme o verejnoprávnej televízii. Tam tak sa nedopatráš, ja som patral po hudobných redaktorov, treba Slovenský rozhlas. Tam v podstate je strašne ťažko dopatrať sa nejakých konkrétnych mien. Že by si sa ich spýtal, že teda, že prečo púšťate miliónkrát prežutého Phila Collinsa, alebo keď vlastne to už nikoho nezaujíma tá hudba, alebo proste však v pohode, ale je dobrý, no ale však sme na Slovensku, jak si správne povedal. Tu sa varí ináč, proste. A tvoje piesne sú, a tu verím, že poviem to správne, že to vnímame takto viacerý odrazom doby, v ktorej ty momentálne, ako ju ty vnímaš, je na tomto CDčku nejaká taká, ktorá pre teba najviac odráža dnešný svet? No, ja mám ambíciu v každej piesni reflektovať to, čo vidím. Mám snahu proste, ale zase nevždy to vyjde, takže niektoré piesne sú alebo inde zase je to len nejaká ľahká
alegória na niečo. Ak sa piese volá sloha refrén solo, tak je to vlastne návod na populárnu pieseň, alebo proste, a o tom to je vlastne, že sa tam si robíme srandu. Ak sa piese volá veľká voda, tak je to o veľkej vode. Proste, ktorá nás každý rok stihne nejak zaplaviť, ale nejak je to okomentované. Ak je to pieseň old school, tak je to o mne, kde vlastne sú narážky v tej piesni na angličtinu v bežnom slovníku mladých ľudí, kde vlastne starí ľudia sa nechytajú niekedy. A ešte starší, že? Ja keď minule Bea priniesla mak z obchodu a tam bolo úplne všetko po anglicky, tak som si vedel, že také babky, keď sa nedopestujú, tak oni netušia, čo to vlastne kupujú, alebo sa musia ísť niekde spýtať. Čiže, takže to je... Takže o tom treba spievať. Ja chápem, že to je trošku inak, ja, dajme tomu. A kde si som čítala, že po kríze stredného veku si chcel začať robiť tanečnú hudbu. Kto povedal to? To ty si povedal v jednom rozhovore. Tak to je tak. Ja som len nakecám. Či vyschlo z toho? Fakt, ten citrón. No jasné, no však hej. No viete, len... Kedy? Ale tak to neberieš, že na sklonku života chceš začať robiť tanečnú hudbu. No... Lebo ja ťa tam nezaradzujem, tak ty si to tak nejak divne povedal. Takto. Ja budem robiť takú hudbu, jak robím, ale celkom by som bol rád, keby sa na ňu dalo aj zatancovať. To sa mi páči. Tak je to. A skúšal si niekedy aj po anglicky spievať? Nie, ale urobím to raz. Bude to určite aj veľmi veselá pieseň. A ja som sa ti minule priznala k tomu, že ja som ťa začala evidovať asi pred nejakými 3 rokmi, myslím. Bolo to na jednom koncerte, kde si presne prišiel s takýmto stojančekom. A ja si vravím, že do keľu on si nevie zapamätať vlastný text. To akože, nie že vzlom, a potom si vravím, s niekým som sa rozprávala a on mi presne vraví, že ale však on už tvorí 30 rokov. To musí byť koľko textov za 30 rokov? Ale aspoň tak, že 300... Ja to nepočítam, to sú malichernosti a vlastne... Ja som síce ako egoista alebo nejaký narcis, ale fakt toto môže ma niekto za takého považovať, ale ja nepočítam, koľko rokov hrám, koľko piesní som napísal, alebo koľko, neviem, čo sa týka týchto vecí okolo hudby, ja to vôbec nepočítam, ja sa tým bavím, to je pre mňa najväčší... To, že sa mi nechce učiť vlastné texty, alebo že to vlastne ani neviem a keď už chlapci nacvičili, tak im to nechcem kaziť, že tam budem koktať. Tak proste, tak vlastne je to tak, je to, nie je to pekné, nie je to profesionálne, ale ja sa stále ako, musí to tak byť, skrátka. Ale niektoré piesne mám na spameť, len proste... V určitom stave, alebo tak na tej nálade, alebo niečo, proste viem. Zrazu to viem, ale keď proste tak prídu, že úplne cudzí ľudia, tak si ich tak strašne vážim, že mne proste to nedám. A povedal si kdesi ešte jednu peknú vetu, že v ťažkej konkurencii mladých koncertujeme a žijeme. Mladí... No, to je ten svet tiež, akože toto je tiež vlastne obrovská téma, kde, keď už sa tak pomaličky, hej, priraďujem k takému deduškovi, ale vlastne, že vlastne ten svet tých mladých a starších ľudí je tiež veľmi rozporuplný v dnešných časoch a vlastne ja nevidím, ja sa cítim v pohode a zdá sa mi niekedy divné, že napríklad na základe veku, že ťa niekto odpisuje, hej, že vlastne niekde proste, lebo chce sa len tancovať, chce byť len mladá hudba a vlastne tak, čiže čo sa týka tej klubovej scény a že my chceme hrať, tak je to taký môj symbol toho, že treba bojovať, že proste idem do toho aj napriek tomu, že
že niekto, kto absolvoval semifinále súťaže Superstar, tak proste berie honoráre trikrát väčšie a pritom spieva covery, spieva prebrané pesničky. Len bol v televízii proste a tak ďalej, má to milión konotácií, ktoré vlastne sú v nejakom takom, ale toto je, áno, že to sa týka vlastne mňa, lebo ja mám mladú kapelu. Klenoty, moja kapela, to sú mladí chlapci. Aj tuto sú člen? Tuto sú člen, ktorý proste do toho ide so mnou, bojuje tam za mnou, za mňa. A majú tu podľa teba mladé kapely ľahšie? No keď napríklad, sú pekní chlapci. Napríklad už keď len si zoberieš, ty viem, že si na Facebooku, na Instagrame nie. No. No a sme doma. Čo tam budem na ten Instagram písať, že čo? No že som v talk show dnes. Aj, hashtag. Vidíš? No ale že to vieš, že to pomáha? Toto pomáha? Neviem čomu, ale pravia. Sociálne siete, Sociálne siete, ako ale len FB. Bodka. Iba FB. A myslíš si, že to majú terajšie kapely mladé z hľadiska hrania ľahšie? Nie, určite nie. Nie, vôbec nie. Oni, len ide o to, že niekto to má tak nastavené, že ide berie muziku od začiatku ako kšeft. Hej, že treba, že my musíme tu namakať nejaký repertoár a ten budeme hrať a hudba sa dnes robí takto, tak my ju tiež takto budeme robiť. Hej, že vlastne nie sú objavitelia, nie sú ničím, len to robia tak, ako aby to bolo, aby sa to dobre predalo. To je zlá cesta podľa mňa, veľmi zlá. Potom proste sú takí, ktorí presne sa zozbierajú, sú štyria pekní, majú ofiny, proste idú do televízie, proste tam, kde čatá hneď hashtag, proste Instagram, niečo. Ty si pozeral One Direction naposledy. Prosím? One Direction. Čo to je? To sú presne tie ofiny. Taký? No, čiže ja neviem, ale isté, že takí sú, existujú. No, čiže vlastne, či to majú ťažšie to majú, najťažšie to vždy majú tí, ktorí sú pravdiví. Proste, ktorí idú za seba, vôbec sa nepozerajú, či to je módne, či nemódne, proste idú za seba, sú pravdiví, tak tí to majú A ty by si fakticky najťažšie vždy. Bol ochotný urobiť nejaký taký kvázi ústupok, že by prišiel nejaký hudobný producent, aby ti povedal, že Edo, budeš spievať toto, lebo to sa predá. Bol by si ochotný sa vzdať tej svojej identity? Nie. Už som dosť urobil kompromisov v tom zmysle, že napríklad idem spievať na jarmok. Takže mesto, nejaké mesto robí nejaké, hej, a mesta majú peňazí, takže keď niekto povie, že tak my hráme, tak to považujem za prišerný kompromis už z môjho strany, lebo proste to je, ale aby som hral niečo len preto, že niekto si myslí, že toto je to práve, že toto takto treba robiť, tak nie, to zle. Ty si teraz momentálne aj na turné s novým CD-čkom. Ešte stále máš pred sebou nejaké koncerty? Ešte mám nejaké koncerty, ale tie dva, čo mali teraz byť, sú zrušené. A to je taká náhoda, ale prečo by som to nepovedal? Stejne to budem musieť vycapiť na Facebook. Chvála Bohu, že nemáš Instagram. Takže no. Takže sa jednoducho sme sa dohodli na náhradných termínoch na jeseň, pretože fakt už to ide do leta a už tie mesta tak začínajú robiť koncerty na mestiach zadarmo pre ľudí a do klubov už nikto nepôjde za vstupné. Čiže sme museli Bystricu a Žilinu presunúť z tohto dôvodu. No ale budeme na dobrom festivale, budeme asi na námestí v Prešove. budeme na Sydney Blues v Banskej Štiavnici na Počúvadle, pekný festival taký bluesový. A budeme na Drienku, to je pekný festival, taký zase bez fajčia všetci. A také rôzne festivály ešte. Máš nejaký hudobný sen? Už ani nie. Edo Klena! Ešte zahráš a neviem čo. Aha, ani Lukáš nevie, chudák, on má hrať so mnou, ale ja som to zmenil Lukášu. Zahráme to, čo si chcel ty, čo si sa... Takže zahráme. Zahráme vám takú pomalú pesničku z toho albumu, tá je tam na konci. Ona sa volá
Ona sa volá, bol som tu. Nie, fakt názvy viem, len som sa pozrel pre istotu. Takže pakopoval pesničku a ja myslím, že to bolo super. Aha, ty musíš teraz nalistovať. Máš to, hej? Ja to viem. Ďakujeme veľmi pekne.
prijali naše pozvanie, že to bola 27. Dolčov Prešov a naši úžasní hostia Edo Klena, Peter Krištof, Maťo Mišku, Dolčov Prešov Band, ktorá nás opäť doprevádzala. Ovšetko sa dnes, ako aj po minulej časti, postaral Peter MC-Kovalčík. O zvuk sa postaral čerstvý maturant Igor Veverka. Ďakujeme aj našim kameramanom, našim fotografom, ďakujeme aj vám, sledujte nás na Facebooku. Vidíme sa aj o mesiac. Ďakujeme vám, pekne, majte si krásny večer. We'll be right back.